srdci hlavného mesta, v rámci areálu Horského parku, je vymedzená zóna bezzásahová, ktorá je najvyšším stupňom ochrany prírody chránená. Spôsobuje to ale problém, hlavne v miestach, kde sú chodníky, ktoré sú vysoko navštevované a často práve športovcami, či sú to seniori, mamičky s deťmi, rodičia s kočíkmi, alebo aj bežní návštevníci, ktorí si prišli zatrénovať. Robí toto územie problém, pokiaľ nie je udržiavané v rámci zelene. Padajúce konáre, ohrozenie padajúcim stromami. Nestačí oznámiť, že dávajte pozor, padajú stromy. Spôsobuje to, že ľudia nevedia, ako sa majú chrániť voči takémuto oznamu. Dohodli sme v rámci ochrany prírody v spolupráci s hlavným mestom, že sa spracuje jedna analýza, ktorá vyhodnotí do augusta, nakoľko je schopná táto bezzásahová zóna sa samoregulovať, alebo teda ako, nakoľko bude fungovať tento koncept. Mm-hmm. A jedným z riešení je, že by sa ochránené územie v svojej rozlohe zachovalo, ale vysunulo by sa smerom viacej k tej okrajovej časti a chodníky by zostali v časti, ktoré sú teda strážené a orezávané, aspoň pre bezpečnosť tých návštevníkov, ktorí tam sú. Takže počkáme do septembra a v septembri sa urobí záver. Nemôže zostať ten stav takto nebezpečný, ako je. Takže buď dojde k nejakej úprave v rámci toho ochranného pásma, alebo dôjde k novému vymedzeniu, ale rozsah by mal zostať zachovaný. Čiže do